hry a hádanky hmyz. Ahoj kamaráti, dnes sa budeme hrať s hmyzom. Poďme na to. Na lúke sa hádali 3 mravce. Ktorý z nich unesie najväčší náklad? Čo myslíte? Ktorý to bol? Prvý, druhý alebo tretí? Ak ste povedali, že tretí, máte pravdu. Fú, ale som sa nanosil. Pavúčik Alojz usporiadal veľkú hostinu a pozval na ňu svojich kamarátov. Poďme spolu spočítať, koľko ich prišlo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborne, deti. Pavúčikov prišlo 10. Aj motýliky na lúke sa zahrali. Každý si musel nájsť kvietok rovnakej farby. Na ktorý kvietok sadol žltý motýlik? Správne, na žltý. Akej farby je druhý motýlik? Výborne, je zelený. Pohľadajte kvietok rovnakej farby, zelenej. Ružový motýlik hľadal ružový kvet. Ktorý to bude? Ak ste ukázali na tento, urobili ste správne. A čo ďalší motýlik? Akej je farby? Výborne, deti, modrej. A preto sa posadí na modrú kvetinku. Ostal nám posledný motýlik. A ten je? Výborne. Počula som červenej farby? Posadí sa preto na červenú kvetinku. Ste šikovní, ale poďme ďalej. Na obrázku vidíte 2 motýle. Jeden chce letieť doľava a druhý doprava. Ale aj husenice sa k ním chcú pridať. Pohľadajte tie, ktoré chcú ísť s motýlikom doľava. Prvá ide doľava, ešte táto a ešte táto, správne. A doprava idú tieto. Táto, táto, táto tiež, táto tiež a posledná táto. Poďme spočítať, koľko húseníc ide doľava. 1, 2, 3. Doľava idú 3 húsenice. A koľko ich ide doprava? Poďme ich spočítať. 1, 2, 3, 4, 5. Doprava ide 5 húseníc. Deti, ktorým smerom ide viac húseníc? Doľava alebo doprava? Správne, doprava. Aha, čo sa deje? Tuším, pretekajú medzi sebou aj kobylky. Pripraviť sa, pozor, štart! Do toho, do toho! Ktorá kobylka vyhrala? Ukážte prstom. Výborne, tu máme víťaza. No a teraz uvidíme, či sa hodíte za detektíva. Preveríme váš pozorovací talent. Nájdete motýľa, ktorý je trochu inší ako ostatní? Ak ste povedali, že je to tento, máte pravdu a pasujem vás za detektívov. Všimnite si postupnosť obrázkov. Aký hmyz doplníme za Lienku?
Správne, včelu. A teraz druhý riadok. Aký hmyz doplníme za pavúka? Veľmi dobre, opäť pavúka. Tretí riadok. Pozrime sa. Motýl, motýl, roháč obyčajný, motýl. Aký hmyz doplníme? Správne, motýľa. No a posledný riadok za mravca doplníme. Áno, kobylku. Vy ste ale šikulky. Lienkové pekseso! Prezrite si dobre obrázky farebných lienok. Kde sa nachádzajú kamarátky rovnakej farby? Obrázky ako vždy zakrieme. Kde má kamarátku červená lienka? Ak ste povedali, že je tretia v dolnom riadku, máte pravdu. A teraz zelená lienka. Kde má svoju kamarátku? Ak ste povedali, že je prvá v dolnom riadku, opäť ste mali pravdu. Tretia v poradí žltá lienka tiež hľadá svoju kamarátku. Kde ju nájde? Správne, deti. Posledná v dolnom riadku. No a ostala nám ružová lienka. A jej kamarátka? Výborne, druhá v dolnom riadku. Výborne, deti. S lienkami ešte ostaneme. Usporiadajte lienky podľa veľkosti. Začnite najväčšou. Najväčšia. Menšia. Ešte menšia a najmenšia. Musím vás pochváliť, kamaráti. Vediete si výborne. A teraz si pripravte ukazovák. Ideme písať s muchami. Mucha vám niečo nakreslí. Vydávajte pozor a po nej to nakreslíte do vzduchu ukazovákom vy. Rovná čiara. Teraz vy. Výborne. Teraz vlnovka. Nakreslíte do vzduchu. Pozor, ďalšia mucha nakreslila vrchy. Teraz vy. Slúčky. Opakujte, deti, vy. Výborne. A opäť rovná čiara. Výborne, ide vám to. A teraz naše kobylky. Pretekali, ktorá kobylka doskočí najďalej. Prvá. Dobre. Druhá kobylka. Ajajaj, tá si pomýlila smer. Tretia kobylka. Vedľa, jak tá jedľa. A štvrtá kobylka. Hop. Super, krásny skok. Tak ktorá kobylka, deti, skočila najďalej? Správne, posledná štvrtá kobylka. Uhádnete, ktorý hmyz sa schováva za listom? 8 chlpatých nôh, čo to bude? Správne, pavúk. A toto? Netrčí spoza listu žihadlo? Júj, čo to môže, deti, byť? Výborne, včela. A posledný hmyz? Našli ste ju? Poznáte ju všetci? Správne, deti, modlivka. Pamätáte si, deti, ako sa vyvíja motýl? Myslím, že najprv je husenica a z nej sa vyliahne motýl.
Potom sa zmení na kuklu a z nej sa vyliahnu vajíčka. Ale nie, viete, že nemám pravdu. Tak poďme na to správne. Najprv nakladie motýl vajíčka. Z nich sa vyliahnu húsenice. Tie jedia a keď sú dostatočne najedené, zakuklia sa. Kukla sa počase otvára a vyletí z nej nádherný motýl. Výborne, deti, spoločne sme to zvládli. A posledná úloha bude hádanka. Počúvajte. Mám červený kabátik, na ňom krásne bodky. Malí, veľkí zbožňujú moje skvelé fotky. Na vožkách sa popasiem, predpovedám počasie. Čo som? Ja som vedela, že to ani nedopoviem a vy šikovníci to uhádnete. Správne je to Lienka. Na dnes je to všetko, kamaráti. Nezabudnite dať like. Ahoj!